Čaute, seruste, vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes sa nachádzame vo Šťadnici a dnes si dáme, Euka je so mnou, takže dáme si dnes taký light trip. Ukážeme si jednu peknú kaplnku, vlastne pomotáme sa trošku okolo Veľkej Rače, ale dnes to bude skôr taký po cestách, po cyklotrasách, takže žiadny extra terén, aj taký treba, takže dnes to bude inšpirácia možno aj na trekkingový bicykel alebo na gravel. Uvidíme, ako to nakoniec vypálí, takže poďte s nami. Tak, prešli sme celou Šťadnickou cyklotrasou, momentálne sme odbočili doprava na Lidovku a vlastne budeme pokračovať až po spodnú stanicu Lanovky a potom vlastne sa odpojíme doľava, kde bude ďalšia naša cesta, ktoré sme ešte nikdy nešli, nikdy, teda uvidíme, ako to tam bude vyzerať, dúfam, že na pohodu a bude to príjemný výletík, taký light, keď sa nechcete moc domordovať a dotrápiť, ale tak si pokecať s partnerom, ty sa pohodovo previezť, jak my dneska. Podľa zavolí aj pri tých labuťach sa prejsť. Čo si tam je taká nová dráha, vieš? Tam som ich zobral do zvedavy. Sa im páčil tiež. Tak, práve sme si dali menší odpočinok pri zbojníckej studničke. Momentálne už sa blížime k Snow Paradise a tam odbočíme doľava smerom hore k tej osade. Dnes je krásne počasíčko. Teraz sme trošku v tieni. No a tak, si tu žijeme. Tak momentálne sme z tejto cyklotrasy odbočili doľava na žltú značku. Teraz je to také kajšmetke, že máme takú časť, takzvanú tlačienku. Potom už sa dostaneme hore na Zadedovú, to je kaplnke, ktorá je vlastne našim cieľom dnes. A uvidíme, že či tady to naspäť od druhej strany. Generál, zde prítomný rozhodne. Thank you.
druhé chybě. Nachádzame sa už v osade Zádedova. Práve sme prešli okolo krásnych chát a chalúb. Neskutočne to má atmosféru. Je to tu tak na kopci, na lúke, s krásnym výhľadom. Proste nádherná osadová časť. Za chvíľku by sme sa mali dostať ku chalúbke. Takže naozaj sa nám to tu nesmierne páči a užívame si krásny deň za pekného počasie. Je to tu naozaj nádherné. Viem si predstaviť, že v jeseni tu to bude úžasne hrať farbami, takže doporučím určite navštíviť. Tak zarazili sme k finálnemu cieľu, teda v kaponke ku Zádedovej, kde je takéto krásne prostredie, sú tu lavičky, vzadu je dokonca studňa, nefunkčná, že? Ale sú tam pohárky, takže predpokladám, že sa tam bude dať nabrať. No a také nezvyčajné tu je, že do kaponky sa dá aj vstúpiť, ona je zamknutá, ale keď si prečítate oznám, tak pod jedným z parapetov nájdete kľúčik, môžete ísť zvnútra a zobrať teda si niečo si kúpiť za poplatok, ktorý tu je zverejnený. Vnútri je tiež krásne. Je to tu také udržiavané. A dane to tu vonia s kvietkou. Ako som hovoril, tu môžete podporiť. A kúpiť si pohárky, magnetky. Naozaj super prístup, pretože väčšinou sú kaplnky zamknuté. Vnútra sa nedá dostať. Takže chválim neskutočne pekné miesto.